Som program. It's over there. Môžu sa opýtať. That's a big racetrack. What? Je tá, že BlackRock zaznamenal druhé kariérne víťazstvo. A jaskýňa Sofie Kvízová, dámy a pán, nech sa páči, poďte na pódium. Blahoželá a čestné ceny odovzdáva za Slovenský zväz chovateľov majiteľov anglického plnokrvníka pán Peter Petrus a takisto samozrejme číslo 1 Spartan, číslo 3 Karlan Crime, do dostihu starting 15 minutes is the big one. Výrok rozhodcu dlhý boj, hlava, krk, 25. 2/3 dĺžky, krk a 4 podĺžky. And then there are 2 more after that. 41 sekúnd a 1/10. The winner. Na tomto mieste v jazdnej cene Kobila, respektíve jazdnej cene Klisen v Moste. Maj. Nothing important. Číslo 7 má No Limits. Francúzsku narodená hneďka, ktorý otcom je plemeník Olympic Glory. Z Kobily Nineta. 6 minutes. 6 minutes until the race. Prišla do českej stajne do tréningu Václava Lorku, takisto o predajných dostihoch vo francúzskom Fontainebleau, rovnakých dostihoch ako Madame Secretary. V týchto dostihoch No Limit víťazila, Madame Secretary bola druhá a obehách vyroval Václav Lorka zhodne za 25 922 eur. No Limit bola druhá v Derby, druhá v Fond a tretia v jazdnej cene Kovín. Na štartové číslo 8 na Largelation. Niekto bol Lion za Dynamite a pristane Aga Vlachovice. Polčáky, tréner od seba Sofie Kvízová. Largelation zvíťazila v jednotkovej cene Latiny a takisto má na svojom konti jednotkovú vrchnicovú PBH hviezdu Starohu. So 4, 6, Štartové číslo 9 má Lady. But Ibani in the jungle is gonna win. Here they go. Round's gonna come in second. Number 9, I'll check. That's race 7. Where is it? You find it. I don't know where it is. Číslo 5, Victory Star, ktorý začala v sedle žltý, dres sa si odpieknul na žltú čiarku. Číslo 6, má Ebony in the Jungle, červený dres, čierne trakty, červená čiarka, sedle žltých Asian dresov. Číslo 7 má No Limits. You should have taken the glasses. Yeah, but I can see it perfectly. Ibani in the jungle is back there. Like the fourth from last is Ibani jungle. Oh, the horse was scared. Lady Jamal and Bellamini. Look, the horse is already running. Novú klasickú víťazku. Dôležitý dosiahli a rekord pustilo na 2000 metrov 2 minúty 1 sekúnda a 6 desatí. Favoritom v týchto chvíľach je so sedmičkou No Limit za kurzom 2:1. Bol favorit s kurzom 3,3 práve Madame Secretary. Takto vysoko favorizované sú obe zverenkyne, trénera Václava Lorku mladšieho pripravujúceho konie Bošovice.
vyzerá to javiť ako jasná situácia, ale tá situácia výkonnostná medzi kobylami tohto roka je veľmi vyrovnaná. Yeah, the odds don't match. What is this French one, number 7? And most of the jockeys. Bernard sa penziu vyskúšal v cene golfu. Spoločne skončili na 5. mieste. They didn't even start running yet. Where are they? They're running. Oh, there they are. There they are. Oh, they're fast. Oh, look at that. Really? Oh no. Ibani, what did you do? She's last. V sedle Petra Zetková nasledujú prvé kobylky, ktoré majú čierno-červené kombinácie. Najprv je tam Evelyn in the Jungle a zakrytie, nie je to No Limits a zakrytie Evelyn in the Jungle. Victory Star sa teraz prepadá na posledné miesto, ale vedie stále Adam Secretary, tam má nadskok dĺžky pred Larry Lation. Priebežne na 3. pozícii Harvika, ktorá zaujala výbornými výkonmi v ostatných vystúpeniach. Potom je tam Bella Mimi, víťazka karpatskej ceny, to je priebežne 4. má dobrý priebeh. Bella Mimi is in front. Lady Jamal a spoločne s ňou je Diapana, potom je tam No Limits, a už sa posúva dopredu Victory Star, Evelyn Jamal je stráca. Vidí stále má nad Secretary a vedľa nej víťazka dvoch jednotiek z 6 dráhka. Bella Mimi. Bella Mimi is first. Madame Secretary a zvonku ešte Bella Mimi. Harvika pred Bella Mimi. Harvika Eagles Box, druhá Bella Mimi, tretí Madame Secretary, potom No Limits. Diapana na 5. mieste a Lady Jamal 6. No. Tak videli sme pokračujúci progres slovenskej odchovankyne Harvika ako jediná slovenská odchovankyňa na štarte dokázala v týchto rozdielach zvíťaziť. Myslím, že v celej histórii aby slovenská odchovankyňa vyhrala v týchto prestížnych